Ahojte, moje meno je Juraj, som jedným zo zakladateľov občianskeho združenia Jupelu. Vystupujeme ale pod názvom Adaptive Adventures, ktorý nás lepšie vystihuje. V roku 2018 sa mi stal nepríjemný úraz na bicykli, pri ktorom som si nenávratne poškodil krčný stavec a tak mi spoločnosť začala robiť vozík. Sedieť doma ma nikdy nebavilo, a tak som aj napriek tomuto osudu začal hľadať spôsoby, ako sa dostať späť k dobrodružstvu, outdoorovým aktivitám a prírode, ktoré sú úzko spojené. No a tak sme založili občianske združenie a pustili sa do toho. Na začiatku minulého leta sa nám za pomoci Pláž Koliba super ľudí z Nového Mesta nad Váhom podarilo uskutočniť prvú paddleboardovú akciu na Slovensku s názvom Paddleboard pre každého, kde sa aj ostatní handicapovaní mohli vyskúšať tento nový a atraktívny šport, ktorý mal celkom úspech. Zvyšok leta sme robili vodácké výlety do lužných lesov našeho Dunaja a tak sa nám podarilo sprístupniť krásy našej Amazonky. Za pomoci zbierok nám ďalej bolo umožnené zakúpiť aj špeciálnu trojkolku, s ktorou nie je problém zdolať žiaden kopec. Možností, kde využiť poskytnuté financie, je naozaj mnoho. Či už na zabezpečenie potrebného vybavenia, ktoré je spravidla niekoľkonásobne drahšie ako pre zdravých, náklady na uskladnenie alebo zakúpenie dodávky, ktorá by nám umožnila ľahšiu prepravu a rozšírilo našu pôsobnosť. Takže ďakujem za zhľadnutie a dúfam, že sa vidíme niekde v prírode. Ďakujem.